Braňo Kostka, otec skupiny Fragile, trávi v tomto období veľa času doma. A tak jednou z jeho najväčších výziev je zvládať tie úžasné kulinárske dobroty, ktoré mu pripravuje partnerka Zdena Studenková. Teraz vlastne žijeme taký náš predčasný dôchodok, lebo nemáme peniaze, hej? Tak ako dôchodci, tiež chudáci musia žiť z málo peňazí a máme veľa času na tie naše koničky, takže ja som si to takto pomenoval. A veľmi rýchlo mu tieto dni utekajú. Snažím sa aj niečo robiť, pracovať, ale pravdu povediac, nie som tak produktívny, ako by som si predstavoval, pritom tie možnosti mám. Vlastne som si doma zariadil také mini štúdio. A pracuje, lebo nedávno skupina Fragile premiérovala klip skladby Stand By Me, čo mimochodom dostalo výborné ohlasy, ale pritom Braňo začínal jednu novú osobnú výzvu. Ja som sa napríklad teraz zapálil pre triatlon, snažím sa nejako pripraviť a dokonca ma osvojil taký klub a stal som sa členom. A je to zaujímavé, že môžem sa venovať stále niečomu aj, v čom nie som dobrý. Tak zrazu som niekde posledný a poznať tú prehru, to je tiež veľmi obohacujúce. Zdenke sa snaží pomáhať v domácnosti a umýva aj riad. Jeho partnerka totiž vyprodukuje nenormálne množstvo, lebo každý deň varí a každý druhý deň pečie niečo, to je, čo je, každý týždeň zakazujem a už sa akože dohodneme, že nie. A od dva dní znovu. Znovu pristane nejaký koláž, nejaký puding, nejaká kaša na stole. To je strašne náročné, takže je to boj. Život je boj. Tak preto ten triatlon. Áno, len preto. Len preto. Zároveň sa teší, že je doma, lebo v minulosti nemali toľko času byť spolu ako teraz. Si užívame vlastne tie večery, ale snažíme sa si nájsť nejaký spoločný seriál a vychutnať si to, otvoriť si dobré vínečko. A dúfa, že o pol roka bude toto obdobie za nami a môžeme sa na túto situáciu pozerať s úsmevom. A budeme si klásť otázku, čo sme urobili za ten čas, kam sme sa posunuli a chcel by som mať ten dobrý pocit zo seba, že som ten čas využil, že som ten čas poňal ako šancu, nie ako limit. Pre televíziu Joj, Tomáš Puskajler.